Čaute, vítajte pri teste elektrobicykla Trek Rail Plus, ročník 2025, 5. generácie. Tento bicykel, vlastne e-bike, sa vyznačuje karbonovým rámom, ktorý zachováva nižšiu hmotnosť a vysokú tuhosť a vyznačuje sa niekoľkými charakteristickými črtami. Začnem motorom, elektrifikáciou a batériou. Čiže je tu osadený motor Bosch Performance Line CX novej 5. generácie, tak ako aj Rail Plus, tak aj motor je 5. generácie. Tento motor poskytuje maximálny krútiaci výkon 85 Nm, nominálny výkon 600 W a je spárovaný s batériou Bosch PowerTube s kapacitou 800 Wh. Batériu je možné vymeniť veľmi jednoducho, v podstate iba otočením jedného šrobu ju viete vybrať. Takisto je do rámu možné vložiť 600 Wh batériu, a to v prípade, že by ste chceli ušetriť nejakú hmotnosť. A takisto je možné na Rail Plus použiť Range Extender s ďalšou prídavnou kapacitou 250 Wh. To znamená, že maximálna kapacita celej súpravy môže byť až 1050 Wh, a to v prípade, že použijete 800 Wh batériu a Range Extender. Karbonový rám poskytuje 160 mm zadného zdvihu, čo je o 1 cm viac ako pri predchádzajúcom raile a je v špecifikácii Mulet, to znamená väčšie 29-palcové koleso vpredu, menšie 27,5-palcové koleso vzadu. Na ráme je možné meniť geometriu aj progresivitu. Progresivitu meníte otočením flipchipu na tlmiči, a geometriu viete prispôsobiť prostredníctvom misiek hlavového zloženia alebo vzadu cez systém Minolink. Rám disponuje niekoľkými detailmi a sú to napríklad ochrana spodnej ramovej trúbky aj motora. Je to ochrana reťazovej spery, takisto sa tu nachádzajú šikovné blatničky vpredu aj vzadu a káble sú vedené vnútrom a do rámu vstupujú za hlavovou trúbkou. Testovaný model Rail Plus je treťou najvyššou špecifikáciou a je dostupný za 8699 €. O odpruženie vpredu sa stará Fox 38 Performance Elite Grip X so 160 mm zdvihu, vzadu sa nachádza tlmič Fox Float X. Pohon zabezpečuje SRAM GX Eagle AXS s 12 prevodmi a brzdný výkon poskytujú brzdy SRAM Code Bronze s veľkým 220 mm kotúčom vpredu a menším 200 mm kotúčom vzadu. Ostatné komponenty sú Bontrager a ich podrobný výpis nájdete v popise videa. Testovali sme e-bike vo veľkosti L, ktorý je určený jazdcom od 177 cm. Ja mám o 1 cm menej a bolo to cítiť. Vlastne už aj pri prvom nasadnutí na bicykel som sa cítil trošku natiahnutejšie. Nebolo to nič drastické. Ale poďme sa pozrieť na to, ako sa na bicykli šliape. Je to e-bike. Ťažíte zo skvelého motora Bosch. Táto 5. generácia je perfektná, má super funkcie, napríklad asistencia rozbehu do kopca, alebo ten walk mode známy, takisto extended boost. Skvelé na ňom je, že je reaktívny. Koľko energie do ňoho vložíte, toľko vám opätuje naspäť. Toto je fakt skvelé, je to presné a naozaj sa mi to páči. Nie je problém vyšlapať ani naozaj strmé stúpania. Čo sa týka batérie, 800 Wh, vysoká výdrž, dokážete našliapať cez 1500 výškových úplne v pohode a s úsmevom na tvári. Čo sa týka zjazdov, tu by som rád podotkol, že bicykel mi bol naozaj trošku o niečo väčší a
preto aj v zákrutách sa mi zdalo, že je nedotáčavý. Môže to byť aj natiahnutejšou geometriou. Na druhej strane odpruženie fungovalo vynikajúco, či už vidlica alebo tlmič, perfektne vyladené. Takisto možnosť nastavenia progresivity, buď 19 alebo 24%, skvelé. Mne sa viacej osvedčilo nastavenie s progresivitou 24%. Bolo to ešte rýchlejšie, ešte pretekárskejšie ladené a naozaj sa dalo ísť na tom bajku fakt rýchlo aj v rozbitých úsekoch. To sa mi páčilo. Na technických trailoch, ako hovorím, trošku ťažšie ovládateľný v zákrutách. Asi to bude kombináciou vyššej hmotnosti a teda celkovou dĺžkou toho bicykla, aj veľkosti L. Ale inak za mňa veľmi solidný výkon. Takisto do vzduchu išiel bike veľmi odhodlane, nebol s tým problém. Nejaké problémy som zaznamenal. Za mňa by som zvolil trošku asi agresívnejšie plášte alebo s mäkkou zmesou. Tieto nie sú zlé, ale mal som pocit, že by sa z toho dalo vyťažiť ešte viac. A takisto som zaznamenal počas testu problémy s radením SRAM, ale zrejme to bude iba tento jeden chybový kus, alebo bude slabšia baterka v radení. Nič iné to nemôže byť. Celkové dojmy z jazdy: veľmi dobrý bicykel, teda e-bike, veľmi dobre vyladené odpruženie, skvelý motor a pretekárske enduro za 8699 €.